viem si predstaviť, že ak niekto to zažije prvýkrát, alebo ak niekto proste ide také vzdialenosti na elektromobile prvýkrát, tak sú to preňho feelingovo veľké veci. Tie elektroauta jazdím dlhšie, neprichádzal tam ten wow efekt, ale čo ma určite tešilo, alebo kde som sa cítil fakt, že toto má význam, je pri tých ľuďoch, ktorí s tým nemali skúsenosť. To, že tam boli ďalší traja vodiči, ktorí nikdy v živote takú vzdialenosť nešli, alebo že vôbec nešli na elektromobile, lebo aj jeden kolega, ktorý šoferoval jednu tú posádku, tak predtým nemal skúsenosť s elektromobilom na takéto vzdialenosti. A to malo pre mňa väčší pozitívny prínos ako to, že ako som sa ja cítil, čiže to bolo super. Vidieť tých ľudí, že proste prichádzajú na to, že ten tretí deň, že áno, veď my už vôbec neriešime, že sme na elektroautách. Keby si sa mal zamyslieť nad tou skúsenosťou a nad tým tripom ako celkom, zopakoval by si to, alebo skôr si tak, že OK, je to pre mňa už priateľné, ale nepotrebujem sa tomuto vystavovať a absolvovať takéto cesty? Nie, ja by som určite išiel a keď bude čokoľvek takéto ďalšie, tak som prvý, ktorý sa do toho bude hlásiť. Takže končíme v Prahe a odchod domov na Slovensko. Čo vieš tomu zákazníkovi povedať inak, alebo čo vnímaš také, že je to naozaj niečo iné pre ňoho ako informácia, keď si to zažil na vlastnej koži, ako keď si to možno len prečítal v nejakej brožúre, alebo ti niekto o tom rozprával? Ono ani tak nie, že by som to využíval, keď sa rozprávam s tými, ktorí tie elektrické autá majú, ale práve s tými, ktorí ich nemajú a sú voči tomu skeptickí, tak už začínam inak argumentovať ako dovtedy, keď skôr oni mňa sa snažili presvedčiť a teraz ja ich dokážem dostať na takú tú vlnu, že áno, pochopia, že no možno úplne nepochopia, že je to práve pre nich, lebo to možno pre niekoho nie je, ale začínajú to inak chápať a hlavne všetkých upozorňujem na to, že keď naše video z toho vyjde, tak im to budem rozposielať, nech vidia, že čo reálne sa s tými autami dá robiť. Potom sme nabíjali najbližšie s cestou z Prahy kde? Lebo to bolo v človek by Brne, nečakal. Na diaľnici v Brne, alebo za Brnom, pred Brnom, teraz neviem. Tiež to bolo Jonity. A nie len Senec? A počkaj, to zase bola tvoja fóbia. Áno, nabíjali sme v Brne, ale nemuseli sme. Áno. Nemuseli sme, ale mal si obavu, lebo tam vychádzalo, že by sme došli do Senca na nejakých 10 alebo 15 kilometroch. Zase, no. No ale došli sme úplne v pohode. Úplne, hej, akože. A nabíjali sme tam v tom Brne koľko? Možno 5 minút, 6 minút? Chvíľku, fakt, že len chvíľku. Tam sme si... Fakt, že za chvíľu to auto je nabité, ako to je paráda. Možno keby sme išli taký, že ako som ja všetci, že by sme tam boli, že nemáme niečo také za sebou, ale bol si tam ty a bol tam Maťo Žilka, ktorý má precestované tisíce kilometrov a od neho sa všetci môžeme učiť, čo sa týka týchto elektromobilov, tak tá obava bola o niečo menšia potom. Čo ma prekvapilo, no vzlom ma prekvapilo, že vy ste si plánovali, že všetci zastaneme na nabíjačke, sa nabijeme a pokračovať. To som ja hneď vedel, že to zlyhá, keďže už to mám pobehané, že viem, že tie nabíjačky, keď tam od 4 do 8, hej, tak viem, že tá jedna je vždycky voľná, aj dve bývajú, aj 3, hej. Ale že by sme sa všetci dokázali nabíjať, to som vedel, že to určite nebude. To si zober, že to bol presne ten účel. No. Hej, že my sme robili kvázi to, čo sme chceli vyskúšať, že keď to takto panicky je, že ako to funguje. Tak. Ale zober si, že v zásade sme to zvládli. No. Že áno, že bolo jedno miesto vtedy v Rakúsku, kde sme museli stať a čakať, ale inak nám to šlo. Potom sme mali troška problém v Innsbrucku. Ale dvaja ste tam ostali. Áno. A dvaja sme povedali, my máme dosť baterky, my kľudne dojdeme na ďalšiu nabíjačku a plnou rýchlosťou. My sa nabijeme tam a vy sa vybavíte tam, my tam a zase sa stretneme. Áno, áno. Čiže ten istý čas, čo vy budete tam čakať, my nemusíme čakať, my počkáme na tej ďalšej nabíjačke a sme sa zladili a boli sme zase pokope. Jasne. Veľkonočný pondelok na ceste späť na Slovensko. Slniečko nám svieti dneska. Tak postupne sa odpájame, rozlúčka s Maťom. Tam nebude. Ostal som tu iba ja, pretože ja pôjdem sám do Bratislavy a zvyšok ide cez Pezinok. Mám tu nejakých 40% nabité, počkám do nejakých 80% a
pôjdem do Bratislavy. Určite si to chcem zopakovať. Bude to juho-západ, lebo plán už mám. Pravdepodobne to bude aj v takom zaujímavejšom období z pohľadu počasia, lebo treba povedať, že veľké zmeny teplot majú vplyv na dojazd batérie, hlavne keď to auto nestojí v garáži, ale stojí vonka. Ako čas šiel ďalej, ako kilometre pribúdali, tak zrazu to bol výlet. Takže toto bolo pre mňa taký akože najväčší prínos a najpozitívnejšie, čo som ja vnímal. Že život s elektromobilom môže byť úplne normálny. Tak a sme doma. Som veľmi rád, že naša séria EV6 road tripu mala úspech, že ste ju sledovali, že ste ju komentovali, zdieľali. Je to pre nás veľká česť a radosť. A toto vozidlo naozaj ukázalo svoje schopnosti. My sme veľmi radi, že Kia si neustále necháva nejaké prekvapenia a v súčasnosti už máme EV9, ktorá bude tiež modelom, ktorý vám určite budeme chcieť predstaviť a plánujeme a vymýšľame spôsob, ako to spravíme. A verím, že táto miniséria vám dala veľa, že ste sa dozvedeli veľa nových vecí. A hlavne sa tešíme na víťaza, ktorého budeme žrebovať tesne pred sviatkami. Takže držím vám palce, ďakujeme za sledovanie a veríme, že aj to ďalšie, čo si pripravíme s týmto modelom, sa vám bude páčiť a opäť bude mať taký úspech minimálne ako tento EV6 Road Trip.